Každého, kto si kupujú potraviny, teda každého z nás, na začiatku roka nepotešila správa obchodníkov, ktorí ohlásili, že potraviny budú zasa drahšie. Už tento rok nie sú zaťažení obchodníci daňkovým odvodom, ako to bolo minulý rok, ale napriek tomu potraviny zdražujú a my vlastne aj sme predpokladali, že sa niečo také stane. Budem sa dnes rozprávať s tímliderkou pre potravinárstvo a podohospodárstvo Jarkou Haldašovou a začneme, Jarka, tým, prečo sme to aj predpokladali. Ono sa to zbieralo celý rok postupne po kvapkách a obchodníkom ako podnikateľom, ako zamestnávateľom asi nič iné neostáva. V zásade zvyšovanie cien potravín je normálne, lebo sa to deje, udrží sa tým nejaký tá inflácia, ale žiaľ tento rok to avizované zvyšovanie cien potravín súvisí najmä s opatreniami, ktoré minulý rok prijala naša sociálna vláda. Súvisí to so zavedením povinných príplatkov za prácu v noci, za prácu cez sviatky a víkendy. Súvisí to so zvyšovaním minimálnej mzdy. To bolo rekordné zvýšenie na 580 eur mesačne. A zamestnávateľa aj to veľmi ťažko vyrovnávajú a nedokážu to nepremiesť do nákladov. Sú to povinné rekreačné poukazy. Rovnako zvyšovanie bankového odvodu alebo sociálneho poistenia a rovnako cien energie, ktoré patria k najvyšším v rámci Európskej únie. Takže jednak spracovatelia, čiže výrobcovia potravín, majú opodstatnené vyššie náklady na výrobu potravín, ktoré sú reálne drahšie a tým pádom nevedia predávať obchodníkom potraviny v rovnakej cene. Čiže zákonite sa to bude musieť prejaviť do cien potravín na pulte. Treba aj povedať to, že všetky tieto rôzne príplatky ľudí potešia, ale ľudia zďaleka nevidia toľko, koľko z tých príplatkov vidí štátna kasa. Čiže tá vláda to nerobí úplne len pre ľudí. Ona to robí preto, aby mala čím plniť svoj rozpočet a z toho potom takto hlúpo rozdáva a rozdáva len niektorým a samozrejme účelovo preto, aby ľudia vo voľbách získali. To zaťaženie tých našich zamestnávateľov je ale fakt už až neúmerné, aj v porovnaní so zahraničím. Áno, áno, to s týmto musím len súhlasiť a ja chcem povedať, že tieto sociálne balíčky považujem za naozaj ohlupovanie ľudí, lebo na jednej strane ich to teší, že áno, budeme mať rekreačné poukazy, budeme mať vyššie príplatky za nočnú prácu v noci, ale na druhej strane vlastne všetky tieto sociálne balíčky si zaplatí každý jeden občan tejto republiky a ešte ja hovorím aj z obrovským príplatkom. A zaplatíme si to na to, aby najviac totiž to z týchto opatrení ťaží štát a štátna kasa. Napĺňame štátnu kasu na to, aby smeráci mohli rozdávať ďalšie a ďalšie sociálne balíčky, ktoré sú absolútne nezmyselné. Tieto opatrenia vlastne spôsobili to, že Slovensko sa zaradilo medzi krajiny, kde výdavky na zamestnanca patria k najvyšším. Predčíme Českú republiku, Maďarsko, Poľsko, Lotyšsko, dokonca aj Nemecko a Rakúsko. A tu by som si dovolila ešte zdôrazniť, že také krajiny ako Rakúsko a Nemecko dokonca vlastne nezvyšujú tieto náklady zamestnávateľom, napriek tomu, že tieto príplatky sú povinné, pretože zamestnávateľ si ich môže odpočítať z daní. Táto vláda si hovorí sociálna, ale všetky tieto veci sú sociálne len na oko, aby potom bolo na rozdávanie. Čo treba urobiť inak? No, preto som v strane Sloboda a Solidarita, lebo sa stotožňujem s jej programom. Určite som za štíhlý štát. Určite si myslím, že pomôže znižovanie daní a odvodov a zlepšenie podnikateľského prostredia, pretože každá jedna administratívna záťaž, ktorá bude odstránená, každá jedna byrokracia, každý jeden papier zlepší život podnikateľom, ktoré pomôže vlastne znižovať náklady na výrobu. Teraz budem hovoriť o potravinách,
cenách a tým pádom nebudú musieť byť premietané do ich cien. Čiže toto som presvedčená, že sú také hlavné opatrenia. A ako ďalšie zasa ja považujem aj spravodlivé, transparentné a nárokovateľné rozdeľovanie dotácií. Boli sme svedkami od tých nešťastných udalostí spred 2 rokov, že čo všetko je možné urobiť s agrodotáciami a napriek tomu, že sme upozorňovali ministerku Matečnú, aby zaviedla transparentnú verejne prístupný register na žiadateľov o priame platby, kde bude uvedený aj právny titul. Napriek tomu ho nezaviedla a ešte nás aj zosmiešnila v médiách a nemala pravdu. Napríklad len také veľmi krátka a ľahká novela zákona o katastri, kde by bola povinnosť v katastri zapísať nájomnú zmluvu, by veľmi zlepšila situáciu. Už by si nikto nedovolil len tak požiadať o duplicitnú priamu platbu, čiže to je tzv. Križovanie pozemkov. Čiže veľmi by sa zjednodušilo a stransparentnili tieto procesy. A na druhej strane, ako aj prideľovanie dotácií. No, ministerka povedala vo vyjadrení a hodnotení minulého roka, že bolo neoprávnene z jej pohľadu dotovaný a podporovaný liehovarnický sektor a sektor výroby piva. No, automaticky mi napadla otázka, a kto bol ministrom, kto o tom rozhodoval. Čiže áno, toto je druhá oblasť, kde vieme nastaviť také podmienky, ktoré zlepšia všetkým poľnohospodárom a všetkým potravinárom život a dokážu im nielen zjednodušiť, ale aj zlacniť výrobu. Čaká nás strašne veľa práce, pretože to je od pozemkov cez domácich výrobcov, ktorí majú problém, domácich obchodníkov, ktorí majú problém, znižovanie zahraničného salda samozrejme. Čiže je to akoby obrovská noša, ktorá tam niekde čaká po tom 29. februári, ale asi sa aj celkom tešíme na to, že sa pustíme do riešení. No, ja sa teším. Budú voľby. 29. februára sú voľby a ja budem veľmi rada, ak ľudia si zoberú účasť na voľbách ako za svoju občiansku povinnosť a prídu vyjadriť svoj názor. A ešte viac sa budem tešiť, ak dostaneme dôveru, ak budeme môcť spravovať túto krajinu. Na jednej strane sa teším, pretože rezort pôdohospodárstva si naozaj zaslúži, aby už konečne bol spravodlivo vedený. Na druhej strane to bude veľmi ťažká práca. Tak si držme palce. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja.